Čaute, moje meno je Kevin a vítam vás pri ďalšom videu zo série Plot Point React. Dnes som si pre vás pripravil hudobnú novinku od DMS a na fite majú horky, že slíže, takže som na to extrémne zvedavý, lebo toto je kombinácia, aká sa nevidí každý deň a teda track sa volá ešte Rampa, takže poďme rovno na to. To čo je, ty kokos? To, že takto se pár bude dávať, to, že takto bude znieť tento track, však to je... To čo je? Akože nemám inú reakciu veľmi na to, ale po tejto separovej slohe si prosím, nech urobí album ako Machine Gun Kelly, čo urobil Tickets to My Downfall, lebo jak prešiel z rapu na taký teenage emo štýl, alebo čo, tak to bola strašná pecka, strašnú dieru s tým urobil. A Separ znie akože dosť podobne mi to znie, čiže prosím. No a poďme ďalej, lebo čo to, čo je, ty kokos. Však mokrý pes, jak ožratý drevený sex s tvojou sestrou, des jak spotený dých tvoje ex. Po osmých chvíľach je to jak trest, pod dvoch chlebom s masťou a treskou a cestou. Chceš ísť vonom, nemáš kým, dopletený jak Mr. Bean. Ideme tvrdo jak Charlie Sheen, si závislý na nenávisti. Mama letí u na tie trápne rýmy, vidím, zabijam tvary, týny. Nádych, počkaj, zostaň, cítiš, nádych, fotka, brzda, finy. Horí ti máš tam, kdekoľvek hráme, ja kaču tebe a zošlep mi páre. Všetko vyšlo na chlpičný. Kazi na bench, to je 100 kilo. Skoro ťa to prizabilo. Jebol som to na stoján. A tak sa pýtam, som to ja. Keď skončím, potom zavolám. Aj živý vlajmer volám. Radero si našiel life od rúhle. Odtedy má ruku právom úhle. A posiela svojej vnúčke kokotiny strán do vnúčke. Nasadila nad ním 4 tuje. On je za to úslevo petuje. Slzy sa mu z toho valia. To som nepotreboval ja. To čo bolo? To je strašná pecka. Kam až potiahnu látku DMS, to by ma zaujímalo, lebo už som si myslel, že nič nové nedokážu vymysleť a toto je strašne extrémne, strašne epické a je to bomba a to akože ja horky, že slíže veľmi nemusím, aj keď veľa mojich kamarátov áno, ale toto je úplná bomba, akože Separ extrémne ma odpálil, dáme super a aj sa mi páčilo, že dámeho part bol trošku iný, bol taký rapovejší, čo bolo úplne super. A pekne sa to vyrovnávalo celé, horky, že slíže tiež akože štandard, čak to boli v ich polohe. Ale whatever, lebo celý track je, že čo, ty kokos. Hlavne DMSáci akože v tejto polohe sú neskutoční. Akože klobúk dole a extrémne sa začínam tešiť na nový album. Takže keep going a pfu, ešte nám odstrelte dekle, prosím, ešte nám odstrelte dekle, ty kokos. Takže to je za mňa všetko na dnes. Dúfam, že sa vám dnešný Plot Point React páčil. Ak áno, nezabudnite nám dať like, odber, komentovať samozrejme. Môžete nám dať nejaké svoje tipy, čo by ste chceli v reakte vidieť. A vidíme sa pri ďalšej epizóde. Majte sa pekne. Čaute.